Ježiš, to je rýchlo. Takže tu je retardovaný kokot Kejči, pokračovanie je to tretia časť. On sa tu roztočí na kolotočí, lebo sa zamiloval do kolotočárok, takže musí on na nich mysleť. Ukážem ti riť. Aj Bora by sa viebal, hajzel viebaný. Ty kokot. Vyhadol táto. Zatiaľ zapalím, dokým sa to dotočí. Radšej dám ručnú brzdu. Ne. Tak hoď po mne, one. Ne, srandujem, ja ne. No, need the sunshine. Takže toto sú vyjebané grafity od tých, čo nevedia ani to dávať, takže pomôžte sa na to kúknúť. To vyzerá jak hieroglyfy do piči z 13. storočia pred Kristom. A David nevie si zapaliť oheň, tak mu treba kokotovi, bodaj by skapal od abstiaku. No a tu chce vypnúť ten kokot, ja ho oplujem asi. No a to? A len zlomila sa mu cigareta. Ja ho zabijem. Si chopat negramotný, jebnutý aj sprostý. Treba bude natočiť, jak sa korčuje. Tomu ver. Takže toto je koniec tretej časti, zajtra bude štvrtá časť, jak sa Kečinko korčiluje a kúkajte na jeho chlpatú ryť. Počkajte chvíľku. Je to kokot.